prečo ľudia idú do džungle, aby zažili džunglu, nie? Ďakujem za každé nové ráno! Pán magister Regeli, ako to vidíte dneska? Aby sa nebali zažívať nové veci. Safari Cup. Roland. It's a cave, Pakarang Cave. Yeah, it's the name from Thai name, the calling Pakarang, look like the coral. Yeah, you see that the small elephant will be standing on. But on this beach, 10 years for 1 millimeter. Andrej, čo všetko sa tu dá robiť? Tu sa nedá robiť nič, tu sa dá jednoducho byť. Lebo je to tak magické miesto, že ho treba nasávať. A keď človek chce nejaký pohyb alebo nejaký adrenalín, tak samozrejme je tu dostatok príležitostí. Takže dá sa ísť na hiking, na prechádzku do džungle, dá sa pozrieť koralová jaskyňa, dajú sa požičať kajaky, môžete si tu zaplávať. Alebo jednoducho si otvoríte pivečko a nasávate túto krásu. Andrej, vítaj. Čau, vám počúvať, tu prší niekedy? Vieš čo, nikdy. V dažďovom pralese? Nikdy, že? Dobre, počuli ste. Počúvaj, Roland, ako tu v Thajsku je niekedy aj tma, že noc? Tma neexistuje, to je slnko celý rok a celý deň. Fakt, vidím. Vítaj na Railay Beach! I'm very happy. Život milionárov. Čo odporúčaš, aby si sa mohol vyliesť? Čo potrebuješ k tomu? Určite pevnú obuv. Ja síce nie som až taký dobrý príklad pevnej obuvy, ale mám aspoň Vibram, čo môže pomôcť. A veľa vody, určite. A ísť skoro ráno, tým ešte nie je také teplo. Takže toto sú také zaslúžené viewpointy, že nedostane sa tam autobusom, ani električkou, ani nejakou lanovkou. Je to tu trošku zablatené, lebo pršalo, takže je tu normálne profesionálna šmykačka. Samozrejme, že sa to nezaobíde bez totálneho zablatenia. Je to dobré, je to pekné, je to zdravé. Will be more easy.
Tak jednou vetou by si čo povedal o tejto lagune? Na zdravie, zaslúžené pivečko. Leo. Človek za svoj život vylezie z mnohých otvorov. Ešte aj duchaplný je ten Roland. Sa pozrite na ňo. A teraz toto hore. Aha, je. A nešmíka sa tak. Zase tu leze nejaký hobit. Excuse me, sir. Can I order something? Sure you can. Okay. Ale ja som si predsa objednala halušky! Ale tu nie ste na listove, moja zlatá, vy ste v Thajsku. Kobe, Noi Cup. 比尔巴斯鸭肉酥面，鸭肉酥面。 Sawadee krap. 1 เบียร์เลโอคัพ Changao.